Takže čaute, ja som Heras a vítam vás u ďalšieho videa. Ešte by som vás vopred chcel upozorniť, že chcem urobiť nový kanál a vlastne som ho urobil. Volá sa E-zelenáková zberateľstvo, alebo naopak, už si nepamätám, no a tam je nové video, takže určite skúknite. To je všetko a môžeme ísť na video. Takže dobre, vítam vás u ďalšieho dielu Geometry Dash Light a toto je tretí diel, no a môžeme ísť na to. Minule sme si zahrali túto Back on Track a teraz si zahráme Poltergeist, takže môžeme ísť hádať na to. Tak poďme. Tak. Skúsime to. Tak. Celé tu je zelené. A celkom je to ťažké. To sa to zdá, že je to ľahké, ľahučké, ale nie je to úplne ľahké. No. Tak, a poďme, tak. Ideme to orbo, čo by bolo pasť. Tak. Taká temná časť. To už dal, že som to už dokončil, ale vám to ešte ukázať. Tak. Tak, poďme. No tu dáme na prvý pokus, ja neviem. To pekne vystúpame a to pekne spadne. A podľa mňa to nedáme. A, no. Super, no. Presne ako som predpokladal. No. Ah jo. Takže už sme v tejto časti, tejto čiernej časti. Poďme to tentokrát zvládneme, z toho som spel. Rázu. A už sme v tej časti, kde som umrel, v tej modrej. Ne, poďme. Nie, sakra. Sakriš. No, idem to ešte skúsiť. Ešte raz. Ideme na to. A ďalšia časť. Tá pastička, ale my sa na ňu nechytíme. Teraz bude tá časť, áno, s ložičkou. Poďme takto. Zajímavé, že tá cesta ku tomu coinu je v podstate najľahšia z tých ciest, ktorú máte v tej čiernej časti. Zajímavé. No. Je to trošku ťažšie, ale to sme už prešli. Dohádam, prejdeme aj teraz. Potom budú už iné problémy. No a teraz to je napínavé. Tak. Skočíme. Bojím sa. Ne, no. Škoda. Kamo, ne. Jupi, dal som to. Takže jumps máme 497. Trvalo nám to 7 minút. Je to zlý čas, ale tak ja som taký noob proste. No a dali sme to na 9 pokusov. Máme jeden koiník, ale to som už mal aj predtým. Ale ako viete, ja sa až tak na tej coiny nezameriavam, takže hlavne som šťastný, že som prešiel ten level. No a mohli by sme skúsiť kúsok z toho Dry Out. Iba tak provizorne.
Nie nejako špeciálne, že by som chcel to prejsť v tomto dieli. Iba tak. Wow. Je to tu celé červené. Dobre. Teraz také fialové. OK. Ale grafika pekná. Pekná. S istotou. Au. Auajs. Ešte jeden pokus tomu dám. A potom sa budem s vami učiť. Tak. Poď. Idem na to. No, počkať. To... Alebo nie, nepôjdem robiť ten trik, že si to otočím, nie. Budem robiť takto, áno. Normálnou cestou. To bude asi lepšie, že nebudem cheatovať, takzvané. Ale možno to dáme. Nie som si istý. Celkom ťažká, ale my ju podľa mňa zvládneme. To je ešte ťažšie. To už možno nezvládneme, neviem. Tak zvládneme. Fuj, to je hrozne ťažké. Ale ja som taký newbie, takže pre mňa je to ťažké, ale proti profesionálom nie. Poď. Ty vole, si nerob zo mňa srandu. Počkať, na koľký pokus som to dal? Na druhý, to je dobré, tak som vám ukázal rovno 2 levely, tak to je výborné. Tak dúfam, že sa vám videoiko páčilo, nezabudnite dať like a ja sa teším u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.